Toto sú zaujímavé vychytávky na prémiovom rozmetadle Strautmann TS nemeckej výroby. Vertikálne rozmetacie valce s priemerom 88 cm. Hydraulicky ovládaný zadný kryt valcov. Hydraulicky ovládaná giloty. Všetky opotrebiteľné diely na tomto rozmetadle sú z Hardox ocele. Robustný reťazový dopravník. Každá reťaz má nosnosť 28 tón. Ozubené kolesá so 6 zubmi miesto 5. Veľké pneumatiky pre nízky valivý odpor. Robustná prevodovka s hydromotorom. Hydraulické trúbky miesto hadíc. Konická nadstavba s výškou 30 cm, vrátane protioterovej lišty. Listové odpruženie OJE. BVP náprava vzduchom brzdená. Automatické napínanie reťazí na podlahovom dopravníku. Mechanický ukazovateľ polohy gilotíny. Zavesenie K80. Regulátor vzduchových brzd. Hydraulický zámok pre zadný kryt valcov. Mechanická oporná noha. Centralizovaná lišta mazacích bodov. Kontrolný rebrík pre obsluhu. Korba s celkovým objemom 16 m3.